Okay, let's go. Studio Games a práve vás vítam u môjho nového videa z 99. Konečne. Ako konečne by som mi povedal. Aha. Titanic šanca. Update cooldown. OK, cooldown. Titanic. Takže bude šanca na Titanica. Veľká ako no. Už na huge bola v tom backroomse, taká malá. Viete čo bol? Áno, bol update backroomse, on bol tu na. Kde je teraz tento event. A hej, a najhoršie bolo chodiť tam a späť, proste sme sa zamotali s Eurikou, mi pomohlo to nájsť. Sme to celý večer nechali farmiť. Ja som to nechal. Ja som nechal 50 huge šancu. Ale prišiel Euriku a povedal, že kde to je a som kvôli tomu to strátil. A aj tak. Počkajte. Toto bol ten najsilnejší, asi toto bol ten druhý najsilnejší. A čo teraz je, toto je silnejšie než toto. Aj títo dokonca, aj keď komputer je silnejší ako toto. Čo toto není veľmi silné. Ako, keď chcete vám niečo kľudne dám. Ale neviem, že čo veď, neviem. Mám odhadujem meno, ako normálne v Robloxe. Neviem. Už som išiel sem tu, neviem. Večer. Kde je večer? Áááá, shit. Večer. Ice. Je to niečo dobré? V oáze. Kvôli tomu už mám a večer čudujete sa tým toľko, že mám malo džemov. Kvôli tým vajíčkam. Lebo je keď free potiony. Mám ešte free. Ja som mal, viete koľko? 800 džemov! Kámo, proste... No, že to mám vylepšiť. Proste, kámo! Dneska pôjdem kúsok do eventu, ale teraz to bude o farmení. Toto bude také farmujúce video, že by som tam otvorím pár vajíčok, ale hlavne, čo toto bude ako jadro, budem tu vlastne nové lokácie. Aby som bol aspoň kúsok viac bližšie k tej vodu. Ale proste nejaký rebie ďalší. Otvoríme práve pár týchto, tie sú mega dobré. A tí normálne už sú silní. Jo, bol chest rate, ale... Prečo som vtedy? Ja som si myslel, viete, že proste... Chest rate sa začal, môžem sa ešte do neho vďahnuť. Ne, ja som prišiel. Vtedy, keď som začal. A on bol tu zavretý. A ja som mal šancu na toho, ale na to myslím, napíš mi do komentárov, lebo myslím, že toho nemôžem mať, keď nie som toto ako child, nemôžem asi toho červeného, kde skáčem autohu. Vlastne toto mám tu. A
A nechcem, aby aby to veľa ubralo, lebo ako ja som si to práve všimol, že mám 8,42 biliónov týchto coinov. A je tu farming a nič. Som mega chcela som toho z oku. Počkajte. A jasne, zdržame sa tu asi dosť dlho v tomto evente, ale potrebujeme sa vymaxovať, aby sme išli rýchlo proste. 8 zlatých tých. To nebude stačiť. Yes, 11. Aj. To som mohol aj dlhšie otvárať. Ja budem otvárať tieto zatiaľ. A vy určite nechcete vedieť, že Ježiš, že proste to budem otvárať. Ale ja toto celé zostriham a ozvem sa vám, OK? Posledný krát a čuste, som späť, ale dlho som neotváral. Asi tak pár minút. Koľko sme nafarmili? Veľa nie. Ale aj tak nie sú veľmi silní. Sú, ale na mojich drakov nemajú. A ja sa vám ozvem po otváraní. Ja vám to asi ukážem, jak otváram tie vajíčka, aj tak nebudem to dlho zmeškávať. Posledný krát. Hovoril, že to nebude dlho. Možno si otvoríme jedno. Ježiš. A to je najhoršie, čo mi môže padnúť. Počkaj, toto mi padlo. Jo. Ja neviem, že mi padol ten Axolotl. Kámo. Come on. Akoby neviem. Dobra. No ale tento bude podľa mňa silný. Vidíte, kde je až na Axolotl. Tu je až. Proste nie je až tak silný, ale potom, keď ho nazbieram viac, no tak ho proste bude silnejší, keď bude God a potom Rainbow. Počkať, lebo tu je iba jeden.
Nemám na to tie. Ešte by som potváral pár vajec. Týchto. Ja som vám potom ozvem, čaute. Práve som otvoril dvere a dostal som prierko. Čaute, som tu späť. Otváral mi to vajca, hej. Hej, ja sa vás pýtam. Ono mi to neotváralo. To je mega veľký fail, kámo. Som zabudol toto urobiť. Toto a toto. A to ešte skontrolujem. Dobre. No, fajne sa mi toto čo ste späť. Povedzte mi sami, niečo dobre nepadlo, ne? Bez tak. To už bolo dávno z tamtého vajca. Alebo... What the fuck? Iba... Kamo, 106 týchto mám tiež veľa, neviem koľko, a ten iba jeden. Ale ten je krajší, ten vlk. Ten Griffin je pekný, kamo. Aj tak to nebolo, aby ste vedeli, to bol opening na pár minút proste. Vám to aj tak zostrihal som to. Neviem, že to ešte zostriham. Ešte tých 4, tak 50 iba. Na zeme som si kýchol. Koľko ich bude? 4. Dobre, už ideme na toto. Jo, už ideme na... Už by sme mohli ísť, ne? Farmiť, jak som vám slúbil. Toto video má 16 minút, nič to nepovedal. To boli najlepšie arény. Prosím. A čudujete sa, že som tu iba tu. No, to aj ja sa iba čudujem, že som iba tu, lebo hral som pred simulátore. X som hral. Mega veľa. Potom nič.
hral som proste 999. Hral, nehral, proste. Mám to zamotané, ale to sa mi už veľmi nechce. Chce. Nemôžem ísť tu? Nie, škoda. Myslím, čo si ťa pozrieť ako. Wow! Jo. Tu. To je môj najlepší proste. Dívajte sa, no. A ja sa divím, že mám také slabé enchanty. Toto je najsilnejší enchant, čo mám. Je tento. Speed 1. Happy pets. Jej. Mám tu. Bol som na prentínke a mám tu. No, také zalepené proste. Veľké. A ťažké je tak s tým hrať. Ale som si na to zvykol. Jo. Povedzte mi, čo toto je. Prosím. Čo je toto? Ja už som tu bol a reabilitol som sa tu. Ja, som sa reabilitol, preto už som tu bol. Ježiš. Som buchol do postela. No, keď sa mám priznať, jadro nebolo akože otváranie týchto. A jadro podľa mňa bude aj tak otváranie vajíčiek. Takže toto by som asi dal, že otváranie. Počkať. Vôbec nemám autokliker. Štart. Všetko je živé. Kde mám? Jaj. Rýchlo, dávaj. Hop. Nervóz. Súhlasím. Kamo, rýchlo? Ja teraz nemám čas. Ježiš, kamo? Nie. Kamo. Ja už som to raz vyriešil, neviem jak. Toto. No. Toto. Nie. Toto. Je toto. Kamo. Hop. Kamo, ešte mi bude popnúť. Toto všetko musím. Toto všetko budem musieť. No, zacenzurovať. Alebo dávať emoji, aby ste to nevideli. Haha. Ne. Opäť ne. Cuksík. Dáme si do skla. Dáme si do Wanna somebody inside. Look at me.
Je to nie na všetkých petov. Tak a pozrejte. Jak dlho je to nastavené? Počkajte. Na 100? Tak. Na 10. Tak, takto sa mi to bude farmiť. Ako ja to asi zostriham. Ok, ja to zostriham asi. Viete mi, čo je toto? A ja... Surget. Ja to asi ostanem, že 5 cat coins. Ježiš. Ja to asi ostanem. Na chvíľku. Aj tak vám pretočím. Zatiaľ toto tu dáme. Teraz to zostriham ešte raz. Ok, som späť. A nevidel som ďalšie areny, ok. Dimensions. Počkaj, už nemá. Nehovor, že teraz nemám kvôli tomu. Nemám. Toto arena je pekná. Nie ďalej. Ja neviem. Jo, tlapka. Ja väčšinou... What? A shiny dvoch. To som mal. Tých shiny. Asi som iba zabudol. Ježiš, tých kolegy, Axel, ketky, dogovia. A teraz tu. Ja myslím, že tým by sme mohli ukončiť video. Tak, čaute.